Odstúpiť. To je schopnosť, ktorú nemá každý. Odstúpiť od vecí, do ktorých ti nič nie je. Od ľudí, ktorí sľubujú hory doly, ale skutky majú úplne inde. Urobiť krok, alebo 100 krokov. Od človeka, ktorý sa vysmieva tvojim snom a ktorému sú tvoje pocity ukradnuté. Odstúpiť to je sila. Od niekoho, kto ťa vysáva, ale hrá sa na tvoju spásu. Od všetkého, čo ti škodí, čo ťa ničí, čo ti po sebe necháva len horkosť v hrudi a prázdno v duši. Odstúpiť to je rozhodnutie. Odstúpiť od človeka, ktorý ťa chce ohnúť podľa seba, len aby si mu zapadol do jeho predstav. Od miesta, kde si už raz dostal ranu, sklamanie a veľmi dobre vieš, že ľudia svoje chyby opakujú. Aj keď sľubujú zmenu. Aj keď hrajú novú verziu seba. Odstúpiť to je dospieť. Naučiť sa byť sám so sebou bez úteku a bez masky. Pocítiť slobodu, ktorá nežiada povolenie. A žiť bez strachu z osamelosti. Lebo vieš, že osamelosť je niekedy menšie zlo, ako zostať tam, kde si prestávaš byť sebou. A byť vďačný za to, kým si. Nie za to, čo z teba chceli urobiť.